glomeriny diffridou. To je zánět toho, jak se říká cedník ledviny, jo? Jak ten moč propouští se. No a tam je zánět a se potom ty kanálky se uzavírají tím zánětem a ta ledviny nám přestanou fungovat. Hemodialýza je jednou z dvoch hlavných metód, ktoré si pacienti môžu vybrať, pokiaľ dospejú do štádia terminálneho renálneho ledvinného zlyhania. Buď toto peritonálnu dialýzu alebo hemodialýzu. V roce 2000 jsem měla štěstí na transplantát. Tak mě transplantovali v Porubě ledvinu a měla jsem ji 13 roků. Fungovala 13 let. A v roce 2012 jsem nějakým bacilem jsem se nakazila nějakou infekci. No a dost takovou vážnou, hodně antibiotika jsem musela skoro 3 brát, až se to spraví, no ale ta ledvina prostě poškodila se tím pádem, no a přestává mi zase fungovat, takže od roku 2013, od srpna, chodím zase znovu na dialýzu, no a jsem zapsaná zase v tom transplantačním programu, ale záleží, jestli budu mít štěstí. Hemodialýza je metóda, ktorú si pacienti volia častejšie. Tú peritonálnu dialýzu si volí tak 7% pacientov, pretože jak jedna, tak druhá má určité indikácie a kontraindikácie. U tej hemodialýzy pacient musí navštevovať naše dialyzačné stredisko väčšinou 3-krát týždenne na 4 hodinky. Hlavným princípom a podstatou tejto dialýzy je to, že krvná pumpa ťahá krv z toho pacienta v podstate do dialyzačnej kapiláry, kde prebieha ten základný proces, ktorý je podstatou tej dialýzy. Pretože na základe rôznych fyzikálnych procesov, difúzie, filtrácie, tu dochádza k tomu, že na tenkej membránke z jednej strany preteká krv pacienta, z druhej strany preteká dialyzačný roztok a dochádza tu v podstate k odstraňovaní a k prestupu tých škodlivých látok cez túto membránku a následne tie škodlivé látky nám odchádzajú preč z dialyzačného prístroja a pacientovi sa už následne vracia do tela očistená krv, očistená od škodlivých látok a očistená od tej nadbytočnej tekutiny. Pacient sa váži, je to strašne dôležité, aby sa každý pacient vážil, pretože my vychádzame z takého jednoduchého predpokladu, že rozdiel vo váhe, s ktorou odchádzal domov po predchádzajúcej dialýze a váha, s ktorou prichádza k nasledujúcej dialýze, rozdiel medzi týmito váhami, to, koľko ten pacient pribral, koľko kil pribral, je v podstate to, koľko tekutín v sebe obsahuje najviac a je to vlastne nadbytok tekutín, ktoré my odstraníme v priebehu dialýzy, ultrafiltrujeme. V podstate pacienti, ktorí ešte močia a tie ich ledviny spĺňajú tú svoju funkciu aspoň čiastočne, tak priberajú minimálne. To znamená, rozdiel v tejto váhe je minimálny a my tu v priebehu dialýzy odstraňujeme hlavne škodlivé látky. Pacienti, ktorí prestávajú močiť, pretože väčšina pacientov, ktorí už majú dlhodobo zlyhané tie ledviny, prestávajú močiť alebo nemočia vôbec. To znamená, všetko tekutinu, ktorú oni vypijú, či sú to polievky, omáčky, rôzne tekutiny, ovocie, všetko sa to hromadí v tele a tým pádom od jednej dialýzy k druhej dialýze všetku tú tekutinu to telo hromadí a toto nám priberú. A práve rozdiel tej váhy my sme schopní túto stiahnuť. Je ozaj pravda, nie je to len mýtus, že pacienti zo začiatku ochorenie svojich ledvín vôbec nevnímajú a necítia. Pokiaľ tento proces a tá choroba nastupuje postupne, tak ozaj to môže trvať strašne dlhú dobu, až roky, kedy pacient nevníma vôbec svoje ochorenie a potom následne to ochorenie už dospeje do toho štádia, keď tých škodlivých látok je v krvi toľko, že pacient začne vnímať tie príznaky. Začne byť unavený, môže sa špatne dýchať, môže mať nechutenstvo, môže zvracať, môže plúmovať, to sú tie prvé známky a pokiaľ sa dostane už do toho štádia, že prestáva močiť a pozoruje na sebe problém s močením, prestáva močiť alebo nemočím vôbec, to už je strašne alarmujúci príznak, pretože vtedy tá funkcia ledvín úplne zbortená, vtedy tú dialýzu veľmi často potrebuje akutne. AV šant alebo fistula, ako my tomu hovoríme, v podstate to nie je nič cudzie, je to telu vlastné, používa sa to od prvého počiatku dialýzy a jedná sa o to, že pacient, ktorý už vieme, že k tej dialýze speje, sa pošlo na chirurgické oddelenie, tam v lokálnom umrtvení urobia malý chirurgický zákrok, ktorý spočíva v tom, že pán doktor chirurg
operativně spojí tepnu a žilu a tým, že on spojí tepnu a žilu, začne do tej žily tiesť krv z tej tepny zvýšeným, rýchlejším tokom a tá žila sa tzv. Arterializuje. Tá žila začne narastať, má silnejšiu stenu, je mohutnejšia a tým pádom vydrží opakované napichovanie v priebehu dialýzy, je vhodnejšia na tú dialýzu a často to vydrží samozrejme roky tomu pacientovi. Život pacienta na dialýze môže trvať v podstate, zase to závisí od tých ďalších komorbidít, je to strašne individuálne, pokiaľ je to pacient spolupracujúci, nepriberá veľa medzi tými jednotlivými dialýzami, nemá veľké váhové prírastky, to srdiečko tým pádom nemusí sa brániť tým veľkým volumovým záťažiam, tak to môže byť 10 rokov, 15 rokov sme tu mali pacienta. Snažím to zatím dobře, i už za ty 2 roky docela, jo. A akurát jako omezuje to tak, že třeba nechodíme někde do společnosti, nebo musím si dávat pozor, aby jsem se někde nenachladila, abych nepřišla do styku s někým nemocným nebo tak něco. A máme takový dietní režim, taky musíme nějaký dodržovat, že si třeba musíme dávat pozor na potraviny, které obsahují draslík a fosfor. Máme omezené pití, já třeba můžu tak litr za den, jo? Takže bez polévek, bez nějakých kompotů nebo prostě něco, akurát pití, které můžu za ten den vypít. Domácnost si stačí udělat, jako jo, na to ještě to zvládám, no, klidně do obchodu a takové různé pochůzky, které mám nebo něco, ale nechodím do práce, jsem na důchodě, jo, nepracuju, ale zvládám si jako udělat klasickou domácnost, tak jak je s vařením, s praním a s různým takovým tím. Kdyby to neexistovalo, tak už tu nesedím asi.